Vítajte na špecializovanom výcviku útvaru ministerstva vnútra. Výcvik je zameraný na spoločnú činnosť pri záchrane osôb a majetku na súši a na vode. Výcvik organizuje odbor výcviku prezidia policajného zboru a zúčastňujú sa ho všetky pohotovostné policajné útvary, útvar osobitného určenia, poriečné oddelenie, hasičský a záchranný zbor a vojenská polícia. Budeme vykonávať výsadky z vrtuľníkov leteckého útvaru ministerstva vnútra, a to z vrtuľníka Bell 429 a z vrtuľníka MI 171 na súši a na vode. Zdravotnícke zabezpečenie nám zabezpečuje Univerzitná nemocnica Svätého Michala v Bratislave. Výcvik nám dokumentuje oddelenie prevencie a komunikácie prezídia policajného zboru.